Dvaja muži vojdu do reštaurácie. Rok 1996, Slovensko. Majiteľ vie, že prišli kvôli nemu. Sadnú si. Jeden si pomaly zapáli cigaretu. Máte to tu pekné. Majiteľ prikývne. Bola by škoda, keby sa niečo pokazilo. Majiteľ mlčí. Na bar položia kartičku. Bez mena. Len číslo. Ozvite sa. Otočia sa a odídu. Dvere sa zatvoria. V 90. rokoch pôsobili na Slovensku skupiny, ktoré vyberali výpalné od podnikov, reštaurácií, barov, stavebných firiem či herní. Keď podnikatelia odmietli platiť, nasledovali rozbité okná, fyzické útoky, zapálené autá alebo poškodené prevádzky. Polícia o probléme vedela, ale dôkazy chýbali. Svedkovia mlčali, niektorí neverili, že má zmysel hovoriť. Takto vyzerala krajina, v ktorej spravodlivosť existovala len na papieri. A pravidlá písali tí, ktorí sa ich nebáli porušiť.